Tradičný študentský festival Gimpel Rock plný domácich poloprofesionálnych a amatérských kapiel aj tento rok priniesol so sebou veľkú dávku zábavy či nezabudnutelných zážitkov. Priestory bývalého kina Hviezda v Trenčine spolu s klubom Lúč tak ožili a študenti aspoň na krátky čas mohli školské povinnosti vypustiť z hlavy. Po zábavy, súťaži či možnosť zahrať sa ponúklo obchodné centrum Laugaricio všetkým deťom, ktoré doň prišli oslaviť svoj azda najväčší sviatok, Deň detí. Svoj priestor pre radosť dostal skutočne každý malý návštevník a ani jeden z nich neodišiel domov na prázdno. Lakadiel bolo mnoho, no azda jedným z najväčších boli práve súťaže. Vážení športné priatelia, do cieľa prichádza celý peloton pohromade. Bude to veľmi tesný šmúrk. Pozerám, kto bude víťaz. Na domácej pute! Maroškov až tretí! Uá, chalani, brzdi, a teraz naozaj neviem. Veľmi dôležité, aby sa ľudia s týmto procesom stotožnili. Nie? Aby vlastne nebol len nápad, ale aby tam bola aj tá dôvera. Sme sa bavili o tom, že dôvera občanov dneska vo veci verejné je znamienko mínus. A ľudia majú doslova strach pred akoukoľvek urbanizáciou a polifunkčný objekt je verejný nepriateľ číslo 1. Aktuálne témy, zaujímavé reportáže a záznamy udalostí v plnej dĺžke nájdete na webe Trenčianskej internetovej televízie.